No dobré ráno. Normálne, kámo, toto je extrém, čo sa tu deje. Máme ráno 6:08, to znamená, že mám cca hodinu do raňajok, necelú, o 7 sú raňajky. Mne je, kámo, taká zima. Ono všeobecne proste včera, keď som išiel spať, tak bola celkom zima, bolo chladno proste, nebolo úplne najteplejšie. A celú noc, kámo, ide klíma a neviem ju vypnúť. Nedá sa proste vypnúť ničím, chápeš? Sú tu proste vypínače, ktoré vypínajú len svetla a nie tu ovládaš na klímu nič. Proste nedá absolútne nejak ovládať. Nič, dobré, veci máme pobalené, zbalený som, už len sa osprchovať, obliecť, naraňajkovať, zbaliť veci a dávaj heď. Dobre, už som osprchovaný, posledná sprcha v tomto hoteli. Už sa len naraňajkovať, zobrať veci a pôjdeme. Tu mám ešte veci, tam mám veci, tu sú ešte raňajky do včera, to nezobrali. Ako, neviem, či to mám ja niekde odniesť alebo čo chcú po mne. Tu mám ešte neustla tú postel. Je 6:43. O 7:00 začínajú raňajky a tu je cesta na letisko. Pôjdeme metrom, je to nejakých 10 zastávok, cesta trvá 24 minút. No a musíme prejsť najprv pešo 700 metrov, čiže cca 10 minút od hotela. Tu je niekde vchod. Tu pôjdeme pešo a odtiaľ nás vezme metro až na Airport Terminal 1, tu si. No, takže taký je plán. Idem sa rýchlo naraňajkovať. Je to 10 minút odtiaľ, to znamená, že raňajky mi nemôžu trvať viac ako 15 až 20 minút. Musím sa nájsť za chvíľočku. Dám si len cereálie, dám si trošku ovocia, nejakú kávu alebo niečo a utekám. Dobre, rýchlo som sa naraňakoval. Je 7 hodín 11 minút a idem sa rýchlo checkoutnúť, nech to stihnem na tú stanicu metra a odtiaľ trvá cesta asi 35 minút alebo koľko, takže musím sa poponáhľať. Je to nejakých 10 zastávok alebo také niečo. Nič som tu nezabudol, dúfam, že... Dobre, berem si backpack, berem si kufor, berem si veci a odchádzame. Odlety, prílety, všetko možné. Yeah. Dropol som bag, jem jablko, idem cez túto chujovinu prejsť. No a tam budem čakať už na môj let. No ja mám B44, takže úplne niekde v piči vzadu. Vystúpil som z lietadla, let trval asi 2,5 hodiny, kámo, mal som to byť o 12:15, je asi koľko, neviem, 3/4 na 1 alebo koľko, takže pol hodiny trošku sa to zdržalo. Idem si po Lugage, alebo Bagage, síce neviem koľko deje, ale kde si idem. Nasledujem tie table, potom ma zoberie transport odtiaľto na parkovisko, tam berem auto a čiara domov. Mám kľúče. Dobre, bereme more auto a idem domov normálne kokos vyšťavil ma ten skutočná cesta. Tu je auto. Idem ho loadnúť, idem tam na veci, do kufra a ideme domov. To je halus. Kokos 5 dní, ale normálne počúvaj, zbehlo to ako fest rýchlo. To si robíš srandu. A že fest, otvor kufor. Jo, skúsim. Nepôjde. No nič, potiahnem to rovno, loadnem to a idú vocať. Domov mi to ukazuje 3 hodiny 11 minút. Sedím v aute, mám naštartované, kámo, a letím domov. Hore, kde sa nachádzam, neviem, kde som. Zelenáč, vedľa Trnavy niekde. Som na odpočívadle, Zelenáč, brovsky, idem si len vybrať, vieš čo, fľašku vody, čo som si na letisku kúpil a M&M's, lebo kokos normálne zomrem. Je 14 hodín 42 minút, kámo, príchod domov mám o 16:50, takže pič. Fakt, hele, hoši. Už stačí cestovania, kámo, už more iba chodím, ideme more metrom, lietadlom, autom, fúr, autobus, čosi, more už mi dáte pokoje. Ale nie, nesťažujem sa. Bolo dobre, bolo mi strašne super. Neviem, čo všetko ste vy videli a čo ste nevideli, neviem, čo som točil, čo som netočil, ale z mojich očí, kámo, som videl úplne všetko, čo som chcel. Takže som maximálne spokojný. Dobre, ja som doma. Zaparkoval som,
Face ruksák, ten tiež som prešiel štreku celkom. No nič, idem hore, berem veci a idem domov. Takže by som sa vám chcel všetkým poďakovať za sledovanie tohto, alebo aj predošlých videí z Barcelony. Dúfam, že sa vám tento trip páčil, mňa to mega bavilo, len to bolo trošku už vyčerpávajúce. Tak ako fyzicky, tak aj psychicky, pretože reálne točiť 5 dní v kuse, kámo, od rána do večera nie je úplne na hlavu najjednoduchšie. Všade, kámo, brať so sebou kameru alebo telefón, furt mať v hlave, že to musíš natočiť a tak ďalej. A ešte som sa aj nachodil, kámo, nakráčal strašne. Bolo toho dosť na 5 dní. Každopádne, ďakujem pekne za sledovanie, díky moc za váš čas, ďakujem za všetko. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu, čo bude absolútne neviem kedy. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera, dňa alebo rána. Ak si tu nový, zanechá odber, like na toto video, komentár, čo sa ti páčilo, čo sa ti nepáčilo. No a see ya next time.